Tak ako, pohoda. Zdraví vás Peter Sagan z Francúzska, kde tvrdo makám na Tour de France. Prajem vám pohodu, užite si pohodu aj v stane Peter Sagan Fanzone. Môžete si takisto vypočuť mojich blízkych a môžete sa dozvedieť niečo viac o mne a o cyklistike. No a tak sa zabávajte, dúfam, že mi budete držať naďalej palce a že budem môcť dojsť šťastlivo až do cieľa. Na zdravie.